Hello, to nie je dnešné videá. Jo, Brawl Stars dostal menší update, ale nie som tu dnes práve kvôli tomu. Jo, dá sa kúpiť Epic Pin, ktorý nemám na ňo dosť gemu, o jeden mi vlastne chýba. Ale jo, strašne dosť veľa vecí vlastne prišlo, takisto nový skin Lantern Sentry, na ktorým vám vlastne vysvetlím celý úvod dnešnej teórie. Jeden z najlepších skinov, ale jo, každopádne, v poslednej dobe v Brawl Stars je strašne veľa informácií o novom update a ja viem, že práve teraz jeden vyšiel a ďalší update bude až letný a to práve vzbudzuje niečo, čo všetko môže prísť, to bude strašne epic. Ten update bude úplne obrovský, keď mám vlastne povedať svoj osobný názor na to, ten update bude asi najväčší, pretože už teraz máme strašne veľa leakov a kedy nám tak vlastne dopredu dávali leaky a tak strašne veľa tých leakov, veď to nie je možné, je strašne veľa teraz toho. Každopádne jo, keď neviete, o čom rozprávam, tak nový update má vysť v lete a už teraz je na ňo strašne veľa leakov a to je strašne epic. Každopádne jo, nebudem veľmi zdržiavať a poďme radšej na všetky informácie, ktoré sú potrebné. Pre tých, čo neviete, tak Taryn Bazoš Environment vrátili späť do hry. A ak si pamätáte, tak pred rokom tu bol vlastne Morskot, ktorý ukázoval vlastne VKBRL. A teraz sa niečo také, dá sa povedať, vrátilo, ale neukazuje to už viac VKBRL, čiže tento vlastne trošku updatedly. Poďme si radšej povedať, čo to znamená. Takže vidíte, že to takto blíka, jo? Hore sa ten stream, všetko sedí. A zase to blíka. A namiesto toho, aby to teraz ukazovalo VKBRL, tak to teda ukazuje H2O. A tu by som rád začal dnešné video. Zase sa tu spomína voda a to je trošku podozrivé, pretože už som na to robil jednu teóriu dozadu a jednu vec, ktorú máte práve tu, ne? Lenže, strieka vodu. Čiže je dosť možné, že bude vodný brawler. A tá voda ide do tvaru S, do písmena S. Čiže je dosť možné, že bude nový brawler, vodný brawler, ktorý sa bude začínať na písmeno S. Spomínam v teóriách strašne dlho a verím, že teraz fakt na niečo sa prišlo. Oni tú vec o tej vode líkujú už od vlastne októbra a fakt strašne dlho už to je v tejto komunite, že H2O stále sa to preukazuje. A ako vieme, tak Morskot, ktorý ukazoval VKBRL, líkoval na ten VKBRL stream, ktorý sa už zasekol, ale čo skoro má narodeniny, konkrétne od dnes presne ešte 8 dní a VKBRL má vlastne nejaké narodeniny, tak možno, že sa niečo stane, ale možno nie, takže nevdával by som úplne svoje akéby nádej tak úplne hore, ale jo, niečo sa môže stať a to vlastne H2O musí niečo líkovať, keďže to isté líkovalo aj VKBRL a niečo to fakt znamenalo. Morskot na VKBRL sa takisto ukázal aj na environmente Super City, tam to reálne bolo tiež. Keďže Brawl Stars je vlastne zábavný park Star Park, tak vlastne v každom zábavnom parku musí byť niečo ako napríklad nejaká proste aquapark, nejaké tobogány sú tam a všetko okolo toho. V každom jednom zábavnom parku niečo také je a nechápem, prečo toto teraz nebolo reálne v Star Parku. Niečo také musí byť a to H2O a všetko okolo toho musí niečo znamenať. Dokonca oni sami v Brawl Talku povedali, zostaň hydratovaný, vlastne stay hydrated a mali v ruke pohár vody H2O, to nemôže byť náhoda, všetko sa pomaličky spája. Ale nebudem to takto veľmi vysvetľovať, poďme radšej na tie viac dôležité veci. Stay hydrated. To ani zďaleka nie je všetko, pretože informácie je stále viac. Teraz tak si späť spomeniete na októbrový update 2019, čož už je fajná doba dozadu, tak Brawl Stars dali vonku túto animáciu Mortis is Mortuary, kde vlastne teasovali ten Brawlovin update a v ňom sa niečo veľmi zaujímavé stalo niekde v tejto pasáži. Mám taký dojem, že sa na to všetci dobre spomínate. Vzadu vidno Ems a tu na dole vidno tohto Magic typka. Pôvodne to však mal byť iba skin Nagijina, ale čím ďalej, tým viac si myslím, že to, že žije vo vode, je to vlastne nejaký vodník, alebo ako to nazvať, je viac možné, že vyjde ako brawler. Už len kvôli tomu, že proste žije vo vode a všade sa spomína voda. To podľa mňa niečo musí znamenať. Ono je teraz strašne veľa tých clues a vlastne hej, Ems už vlastne do hry vyšla ešte v ten update. Toto tu na dole zaznie a podľa mňa má fakt veľkú šancu, že z Jinxky nás toho urobí reálne niečo v pohode. Ba, máme ešte viac leakov. V jednom klipe v Investor videu vidíme, nemyslím teraz tú mapu Brawl Stars, vidíme taký obraz, na ktorom, vidíme tam niečo, čo vyzerá ako dinosaurus, ktorý dáva dinosaurovi do úst vodu, to znie veľmi blbo, a vyzerá tam, že tam je vlastne nejaká akoby vodná dráha a to veľmi dobre môže vlastne tak akoby znázorňovať, čo príde v budúcnosti. Niečo, čo sa týka vody, určite, pretože predsa len H2O všade. Ale jo, tí dinosauri a tá vodná, vlastne tam vidíte ešte, je to dievča, alebo čo to je vpredu, ako sa potom šmíka a je tam voda proste. Je to proste vodný park, to všetko aquapark, čo
musí byť v každom jednom zábavnom parku, pretože každý jeden taký veľký poriadny zábavný park, ako je Star Park, musí obsahovať proste aquapark alebo niečo také. Mám taký pocit, že v Brawl Stars na to práve prichádzame. A jo, fakt strašne veľa je toho. A môžem rozprávať ďalej a ďalej, ale jo. Máme tu však ešte jednu vec. Supercell majú vlastne takú knihu, čo sa volá The Art of Supercell. A tam máte art všelijakých vlastne charakterov zo všetkých hier. Clash Royale, Clash of Clans, Brawl Stars a vlastne všetko. A Paul, ktorý je vlastne hlavný dizajner pre Brawl Stars, ten, ktorý vlastne vytvoril dizajny všetkých brawlerov, tak ten tam dal takisto ten obrázok. Je to táto tuná ryba, ktorá má mimochodom portable black hole, takže má vlastne čiernu dieru a je to vlastne ryba, čiže jednoznačne vodný. Je to nejaký vodný vedec, akoby. A veľmi dobre vidno, že vlastne jeho zbraň to vyzerá ako belina zbraň, čiže dosť možné, že vlastne jeho schopnosti preniesie na niekoho iného. A tá čierna diera môže byť v kľudne napríklad Tarina super abilitka, ale je to fakt veľmi zaujímavé, pretože fakt on na reálne zbraň má, je tu vlastne vedec, ktorý je mimochodom ryba, on by tam podľa mňa sadol niekde do nejakého vodného environmentu, nejaký vodný vedec, aj keby mal dosť iné mechaniky, dosť iné všetko, možno aj výzor, čož teraz ma zase privádza, že by to zase mohlo byť celkom tá ryba z tej animácie, ale podľa mňa by úplne sadol, pretože je to vlastne vedec ryba a rovno by podľa mňa sadol do hry úplne. Každopádne, tento vodný environment už je v hre, pretože ak sa teraz vrátime, teraz pôjdeme do Siege environmentu, tak vidíme, že vedľa vesmírnej lodi, ktorá mimochodom fakt znamenala niečo, bol to vlastne Colonel Ruff a jeho Starforce, a tak vedľa toho je vlastne toto tu na vec. A viem, že to môže vyzerať čeliako, ale nie je to UFO, ako som si myslel, v skutočnosti je to iba raft. Ako viem, že to je raft? Pretože ak sa teraz pozrieme do Pokos Blindstand environmentu, ktorý už mimochodom nie je v hre, tak tam reálne chodí ten typek na raftoch, ktoré reálne sú tie, ktoré boli v Pamínom Scrapyarde. To už niečo musí znamenať. Podľa mňa určite. A ak sa vám ani to všetko nezdá príliš podozrivé, tak pamätajte, že v hre stále niekde existuje vlastne environment, Derylova loď, ktorý mimochodom nie je moc teraz v rotácii, ale existuje, stále je tam a už ten niečo podľa mňa musí znamenať. A fuck, môj zase internet. Niečo to musí znamenať, aj ten environment, aj všetko. To nemôže byť len tak, podľa mňa. A strašne veľa zaujímavých vecí sa tu fakt deje, teraz som zistil. A práve sme mali update, oni takto hneď z diaľky už líkujú hneď ďalší. To je strašne epic vec. Oh fuck, on má star powerku. Ok, čiže to je všetko znova, už ešte tam ešte pár môžem povedať svojich vecí osobných a jo, čiže fakt, mám ešte nejaké teórie, napríklad to, že môže byť ešte jeden druh update, o ktorom si povieme trošku v budúcnosti v teórii, hej, možno tak o týždeň alebo nejako. Musím ešte trošku viac harnesnúť informácií, ale je dosť možné, že bude akýsi dinosaurí environment, praveký. Viac informácií na to vám poviem predsa v ďalšej teórii, ale jo, je to veľmi, veľmi možné. Alebo možno urobia to isté, čo urobili tento update, možno ste si to možno neuvedomili, ale púštny environment a všetky tie updaty okolo púšte upravili do tohto jedného veľkého updateu. Podľa mňa môžu urobiť niečo veľmi podobné. A to s tou vodou, že napríklad Derylovú loď trošku upravia. Ale podľa mňa určite tí piráti sedia na Derylovú loď. To isté ako Shelly, Spike a Colt, ktorí sú vlastne svojím spôsobom z Wild Westu, ale nie úplne. Čož jo, sú stále z Wild Westu, aj keď sa tak úplne nevyzerá, sú stále z Wild Westu, jo, sú stále členmi Wild Westu. A jo, čiže je dosť možné, že to tak nejak proste urobia. A je fakt strašne mnoho možností na to, ako presne. Fakt, akože uf, táto teória je celkom fakt, že veľká, som sa normálne rozpustil na nej, už dlho som takúto teóriu neurobil. Každopádne, jo, je to fakt veľmi highly likely, že bude niečo s vodou. Ale mne sa to zase zdá až príliš jednoduché na to, že by nám to dali takto pred ksicht. Možno, že naozaj iba sa boja na naše zdravie, tak všade dávajú furt tú vodu. Ale mne sa nezdá. Furt akože je dosť možné, že to môže byť iba niečo také, že by to povedali len tak. Ale tu už proste strašne veľa toho, do toho dali informácií, ale zase je to strašne jednoduché, no neviem. Ale podľa mňa je vysoká šanca, že niečo sa naozaj stane s tou vodou a s tým všetkým. A podľa mňa stačí iba čakať a uvidíme. Už iba znova dokončím round ako vždy. Nice, poď sem, ty svinia. Thank you.
Nice, také slovo pre Slanvin. A jop, tu na by som už ukončil dnešnú teóriu, pretože fakt, už bolo to fakt veľa. Môžete doraz uvidieť tú novú teóriu. Toto je len tak dokonca. A jop, majte sa krásne. A čus.